camera. Ale na čo robí, jak sa Ja netuším, čo by si mala robiť, ale vieš, Ako sa vám páčilo kúpanie v... Tá mne sa nepáčilo, bo ja som nebol. On nebol? Pozri, aký to je bank. Street Cool Clan. Team Dong. Teraz sme boli vonku. Poď sem. Káňa West. Počkaj. Počkaj. Hej, ha. Sme najlepší. Rockefeller, pičo. Rockefeller, pičo! Daj dačo, ne? Daj beatbox. Te na kameru, daj beatbox. Na čo? Daj beatbox. Však si chcel s ním fight v beatboxe. No, Jani, podaj beatbox. Proti nemu. On začína. Ide on, more. Ideš. A ja viem. A ideš, Jani, ideš. Do duelu sa pridala tretí. Dobre. No, a ideš ty? Myšte, ide ďalší. Kto ide ďalší?